No čo ty, moja brzda pribrzdená, čo? Ešte furt vypadáš, jak ten nedopečený moriak, čo si ho dala na Silvestra na raňajky ako zákusek. Čo? Alebo ne, ty vypadáš ešte horší. Však pri tebe by sa ani King Kong nemusel hanbiť za svoju figúru. No čo na mňa čučíš? Huba ohoretá, brucho rozžapené. Čo? Čo si nechala ujsť oni zábavnú pyrotechniku? Ohrené prskavky místo tyčiniek. Jaký šmak? A čo si ty myslela? Jakože popeky po novom roku nebude vrešťať. Čo? Že tu nebude jančiť jak medicimbal, lebo však aj papeky má len jedny nervy. No mám pre teba prekvapko, Mica. Papeky nemá nervy. Takže moja, nečum na mňa jak pokazená treska. Hupsni do papúč od Ježiška. Nasaď smoking, ideme privítať nový rok, jak sa patrí. Meky, feky. A, chlapci, keto mrcina, nejsem žádná zdochlína. Stepujem, ale je to klasa, ale ne jak divé prasa. A, Meky, jak sa víta nový rok? Ňa, jak u debilov. A stepujeme, chlapci. A ideme na to. A freestyle. A poďme. A ryzársky štýl. A bežecký štýl. A dôchodkovský štýl. A Meky, ideš. A feky. A papeky. A Meky. A feky. A papeky. A ideš. A freestyle. A mrcina. A ideš. A poď. A tancuj. A teší sa. Vítaj nový rok. Poď, Emo, tancuj s nami. A ideš. A makaj. A klikaj. A dať. Meky, feky. No čo moja? Neže, jak na nový rok, tak po celý hroch budem vypadať jako. Víš, čo ti chcem povedať, čo? Na ma neser. A nežer.